Dobrý deň. Vítame vás na prezentácii projektu Košice 2.0. Projekt Košice 2.0 je realizovaný vďaka iniciatíve Európskej komisie Mestské inovačné opatrenia UIA. Cieľom je podporiť inovatívne a experimentálne projekty v oblasti trvalo udržateľného rozvoja miest v takom rozsahu, v akom by ich mestá za bežných okolností neboli schopné financovať. Košice sa stali vôbec prvým mestom na Slovensku, ktoré vo výzve uspelo. Projekt prinesie množstvo aktivít zameraných na vznik nových spoluprác, na šírenie povedomia o dôležitosti a možnostiach občianskej participácie, vytvorí zázemie pre inovačný potenciál a vytvorí vzdelávacie programy pre úradníkov, občanov a študentov. Projekt tiež podporí podnikateľské aktivity. Na tomto projekte spolupracuje 9 partnerov. Mesto Košice, Creative Industry Košice nezisková organizácia, K13 Košické kultúrne centrá, Technická univerzita v Košiciach, Ekonomická fakulta a Fakulta umení, Východné pobrežie, Košice IT Valley, ANTIK Telecom, Civitta Slovakia a ASBIS SK. Slovo odovzdávam námestníkovi primátora mesta Košice, Marcelovi Gibodovi. Košice 2.0. Projekt, s ktorým mesto Košice uspelo spomedzi 222 miest v celej Európe, v rámci výzvy Európskej komisie Urban Innovative Action. Je to projekt, ktorý môže nášmu mestu a tomu, ako v ňom žijeme, veľa priniesť. Projekt, na ktorom spolupracujeme nielen samospráva a naše organizácie, ale aj iné neziskové organizácie, vyučovací sektor, aj firmy. Projekt, s ktorým sa uchádzame o to, aby sa v našom meste v budúcnosti žilo lepšie a prináša pre mesto a všetky zapojené inštitúcie možnosť budovať kapacity po odbornej stránke, aby sme tak mohli lepšie spravovať našu spoločnosť. Ja sa veľmi teším, že tento projekt sa nám podarilo do Košic získať a dúfam, že Košičania po jeho trojročnej implementácii od dnešného dňa uvidia výsledky v rámci nášho mesta a tomu, ako pristupujeme k jeho budúcemu rozvoju. Ja si naozaj želám, aby boli Košice živé mesto. Mesto Košice sa do tohto projektu zapája s ambíciou posilniť a budovať kapacity v oblastiach strategického rozvoja, územného plánovania, spracovávania dát a v oblasti podpory inovácií. Hlavne práca s open datami a dátami, ktoré mesto má k dispozícii a spolupráca aj s inými organizáciami, ktoré pod mesto spadajú, môžu poskytnúť to ihrisko pre aj súkromnú sféru, aj neziskový sektor, v rámci ktorého môžu realizovať inovatívne projekty. Zároveň v rámci rozvoja mesta je dôležité, aby sme poskytli priestor pre kreatívne riešenia jeho budúceho fungovania. Aj preto som veľmi rád, že v rámci tohto projektu budeme budovať kapacity nielen v meste, ale aj v jeho organizáciách. A spoločne s nimi už dnes pracujeme na tom, ako by sa mal rozvíjať budúci život v Košiciach a ako napomôcť inováciám a prilákaniu nových príležitostí do nášho mesta. Úspešným výsledkom projektu pre mesto Košice bude, ak sa v spolupráci s privátnym sektorom a neziskovým sektorom dostaneme k lepšiemu dizajnu a lepšiemu fungovaniu služieb mesta, ktoré budú adresnejšie, budú lepšie pochopiteľné pre obyvateľa a ten ich bude vedieť lepšie využiť pre svoj život. Cieľom je aj zlepšiť komunikáciu s obyvateľmi pri riešení lokálnych, ale aj celomestských problémov a hľadať spôsob, ako dáta, ktoré sa nachádzajú v priestore a dnes ich nevyužívame, lepšie využiť a zároveň sprostredkovať tieto informácie obyvateľom. Tak, aby pochopili zložité problémy, ktoré sa v našom okolí nachádzajú, a tak, aby pochopili tie riešenia, ktoré mesto Košice navrhuje a chce presadiť. Ďalším partnerom je nezisková organizácia Creative Industry Košice, ktorá sa zaoberá podporou a rozvojom kultúry a kreatívneho priemyslu. Vyhľadáva a podporuje talenty, poskytuje vzdelávacie, networkingové a pracovné príležitosti a prispieva tak k udržateľnému mestskému rozvoju. Riaditeľ CIKE Michal Hladký o projekte Košice 2.0. Podpisom zmluvy mesto Košice získalo v mimoriadnej konkurencii projekt v rámci programu Urban Innovative Actions, projekt Košice 2.0, ktorý prináša pohľad na zlepšenie kvality života a well-being
občanov v meste, na to, ako mesto môže lepšie vytvárať a poskytovať služby svojim občanom, na to, ako dokáže podporovať podnikateľský sektor, vzdelávanie, občiansku angažovanosť a to, akým spôsobom vytvára a pracuje s verejným priestorom a s umením vo verejnom priestore. Pre Košice posledných 10-12 rokov znamená veľmi silný rozvoj v oblasti kultúry, kreatívneho priemyslu, vďaka projektu Európske hlavné mesto kultúry, ale zároveň vidíme veľmi silný nárast v oblasti IT alebo digitálnych technológií. V spojení týchto dvoch oblastí vidí aj projekt veľmi silný potenciál pre mesto ako zdroj inovácií nie len pre mesto samotné, ale aj pre iné sektory. Je to aj zdroj inšpirácie alebo inovácií pre služby, ktoré mesto môže poskytovať svojim občanom. A my chápeme v podstate mesto a to, čo mesto prináša ako verejnú službu obyvateľom a návštevníkom mesta. S projektom Košice 2.0, ktorý sa zameriava na zvýšenie kvality života občanov a na well-being, alebo na to, aby občania sa cítili dobre vo svojom meste. Na to je potrebné dobre komunikovať, rozumieť, čo občania od mesta potrebujú, dokázať vysvetliť občanom, čo mesto plánuje a akým spôsobom nové služby doručí. V rámci projektu Creative Industry Košice ako nezisková organizácia, ktorá dlhodobo reprezentuje kultúru a kreatívny priemysel, vytvára vzdelávacie rozvojové programy, reprezentuje mesto na medzinárodných projektoch. My budeme zastrešovať niečo, čo sa nazýva Citizen Experience Institute. Budeme spolupracovať na vzdelávaní, budeme spolupracovať na podpore podnikania založenom na dátach, ktoré mesto a ďalší partneri budú získavať prostredníctvom tohto projektu. To, čo projekt prinesie, v podstate bude niečo ako kreatívny ekosystém spolupráce, samosprávy, neziskového sektora, vzdelávacích inštitúcií a súkromného sektora s cieľom zvýšiť kvalitu života občanov v meste. Jeden z dôležitých výstupov projektu Citizen Experience Institute pod našou organizáciou Creative Industry Košice vlastne bude mať úlohu analyzovať služby, ktoré mesto poskytuje občanom, skúmať, akým spôsobom tieto služby sú doručované, v akej kvalite, akým spôsobom občania tieto služby môžu využívať. Bude zbierať dáta, bude na základe týchto dát vyhodnocovať, či tie služby naozaj doručujú to, čo občania očakávajú. Budú zisťovať, ako a čo by občania očakávali od mesta. Budeme sa zaoberať tým, aké datasety a akým spôsobom budú zbierané a budeme sa snažiť tieto dáta, pokiaľ bude možné, zverejňovať vonku a vznikne open data platforma, ktorá umožní občanom alebo subjektom, ktoré s týmito dátami chcú pracovať, či sú to podnikatelia alebo sú to nejaké výskumné inštitúcie, s tými dátami pracovať a voľne k ním pristupovať. Ďalším dôležitým momentom v podstate v tomto projekte je práca s verejným priestorom. V rámci projektu vznikne mobilná jednotka, ktorá bude mať za úlohu skúmať verejný priestor. Bude môcť prichádzať do rôznych priestorov v rámci mesta, bude ich skúmať, dokáže urobiť 3D scan a bude spoločne s občanmi zisťovať, aké rôzne scenáre využitia týchto priestorov, ktoré my voláme nemiesta, čiže málo využívané alebo nevyužívané verejné priestory, aké scenáre sú najvhodnejšie pre využitie týchto priestorov a akým spôsobom občania dokážu participovať na využití a vytvorení nových funkcií. Zároveň inštitút bude mať za úlohu interpretovať dáta alebo interpretovať to, čo sa mesto snaží ľuďom odkomunikovať alebo akým spôsobom je možné dáta vizualizovať vo verejnom priestore. Na to chceme využiť
Mediartové inštalácie, čiže umenie vo verejnom priestore, ktoré by dokázalo komunikovať s občanmi, ktoré by dokázalo jednak informáciu sprostredkovať, ale aj získať informácie od ľudí. To isté chceme docieliť tzv. Umeleckými intervenciami, kde pomocou či už nejakého vstupu taktického urbanizmu, to znamená, že krátkodobo zmeníme charakter verejného priestoru a budeme skúmať, akým spôsobom na tú zmenu občania reagujú a akým spôsobom tá zmena je vítaná alebo nie. Takéto zásahy samozrejme budú podporené zberom dát, analýzami a dotazníkovými prieskummi, kde na jednom príklade vznikne veľký model dátový a informačný, ktorý bude poskytnutý pre mesto, aby sa mesto následne mohlo lepšie rozhodovať, čo s verejným priestorom alebo čo s daným priestorom v budúcnosti podnikne. Keď si predstavíme mesto, to mesto má takýchto priestorov niekoľko. Ja si dovolím tvrdiť, že sú to stovky. A v podstate našou ambíciou bude za x rokov zmapovať celý priestor mesta a spoločne s občanmi, spoločne s odbornou verejnosťou hľadať scenáre využitia týchto nemiest alebo takýchto verejných priestorov. Na to, aby sa podaril projekt úspešne implementovať, jedným z dôležitých segmentov je vzdelávanie. Projekt prináša vzdelávanie v troch rôznych oblastiach. Jednak je to na akademickej pôde v rámci Technickej univerzity. Je to vzdelávanie v rámci magistrátu alebo mesta, ktoré má zvýšiť kapacitu v oblasti strategického plánovania a inovácií. Ale to, čo je dôležité, je, aby prístup ku vzdelávaniu mali aj občania. Pretože dôležitou súčasťou tohto projektu je zaangažovanie občanov jednak do procesov rozhodovania, do toho, akým spôsobom vedia pripomienkovať, čo mesto plánuje. Ale zároveň, ak mesto má nejakú výzvu, ktorú môže dať vonku a občania by na ňu mohli reagovať v zmysle zlepšení, v zmysle prínosu nejakých nových služieb alebo dizajnu, tak na to, aby občania alebo ľudia, ktorí sa prihlásia do našich programov, boli schopní takúto vec doručiť, sa potrebujú vzdelať v rôznych oblastiach. Nie len teoreticky, ale aj prakticky. Na to slúži program tzv. Proof of Concept, kde mesto dá vonku nejakú výzvu, čo potrebuje vyriešiť, či už drobný dizajn vo verejnom priestore alebo nejaký druh služby. A občania sa prihlásia, akým spôsobom by to chceli riešiť. A nie len ten samotný nápad bude ohodnotený, ale občania budú mať možnosť prísť do FabLabu alebo prísť do vzdelávacieho programu a ten nápad zrealizovať a pilotovať alebo vytvoriť nejaký prototyp. Čiže to je veľmi dôležitá súčasť projektu, aby sme mali celý čas priamy kontakt s tým, akým spôsobom ľudia vôbec uvažujú o meste a akým spôsobom ľudia uvažujú o službách, ktoré mesto poskytuje. Ďalšou dôležitou súčasťou projektu je podpora podnikania a systém akcelerátora, hackathonov a demo days, kde v podstate ten koncept je založený na tom, že mesto rieši problémy, ale častokrát tie problémy možno tretie strany alebo externé prostredie dokážu oveľa efektívnejšie, rýchlejšie a inovatívnejšie adresovať. Preto chceme vytvoriť taký inovačný ekosystém s akceleračným programom na podporu začínajúcich podnikateľov, tímov a podporu nápadov pre startupy, ktoré môžu ten svoj podnik založiť na dátach, ktoré im poskytne mesto, na problémoch, ktoré mesto rieši a pilotne tie problémy môžu vyriešiť nejakou službou, nejakým produktom a na meste Košice to otestovať. A ak sa im to podarí, tak verím tomu, že iné mesta riešia veľmi podobné problémy a toto môže byť celkom dobrý spôsob, ako si vytvoriť vlastný biznis model na riešenie mestských problémov. Príspevková organizácia K13 Košické kultúrne centrá zastrešuje všetky kultúrne centrá, ktoré sa počas Európskeho hlavného mesta kultúry vytvorili.
Vybudovaná kultúrna infraštruktúra, ktorá sa vytvorila vďaka investičným projektom, sa bude využívať na kultúrne účely a pokračovať sa bude aj v projektoch, ktoré sa osvedčili. K13 je príspevková organizácia, ktorá bola zriadená mestom Košice a je servisnou organizáciou, ktorá má na starosti celú infraštruktúru, ktorá vznikla počas realizácie projektu Európske hlavné mesto kultúry 2013. Momentálne sa nachádzame v areále bývalých kasární, dnes kultúrparku. To je jeden z objektov, ktorý spravujeme. Ďalej je to objekt bývalej plavárne, dnes kunsthale, amfiteáter a bývalé výmenníky tepla, ktoré sa nachádzajú na sídliskách, dnes spoty a centra, kde sa stretávajú komunity. Vybudovanie tejto infraštruktúry ukázalo, ako je možné v podstate zo starých a nepoužívaných budov vytvoriť centra pre kreatívu a kultúrny priemysel. Vďaka ukončeniu udržateľnosti projektu Európskeho hlavného mesta kultúry 2013 a vďaka projektu Košice 2.0 dokážeme teraz v budove Bravo, ktorá stojí za mnou, vytvoriť inovatívny hub. Súčasťou inovatívneho hubu bude coworking, kde dokážeme poskytovať priestor pre jednotlivcov pôsobiacich v oblasti kreatívnej ekonomiky. Vytvoríme ďalej hub, respektíve Fab Lab, v rámci ktorého si budú môcť svoje myšlienky pretaviť a zhmotniť do určitých prototypov. Vo Fab Labe, ktorý zariadíme 3D tlačiarňami a CNC frézami a rôznymi ďalšími takými obdobnými pomôckami, bude môcť pôsobiť a prototypovať si svoje nápady aj široká verejnosť. Súčasťou budovy Bravo bude aj tzv. Meetup and Community Space, kde sa budú stretávať nielen títo ľudia, ktorí pôsobia v coworkingu, ale aj ďalší užívateľia budovy. Pevne veríme, že v horizonte jedného roku sa v týchto objektoch bude na dennej báze stretávať 150 ľudí, ktorí budú pôsobiť v oblasti kreatívneho priemyslu. Technická univerzita v Košiciach je medzinárodne uznávanou výskumnou a vzdelávacou inštitúciou, ktorá poskytuje vzdelávanie a smart riešenia pre rôzne oblasti života. Úzko spolupracuje s inými vzdelávacími inštitúciami a s priemyselným zázemím doma i v zahraničí. Do projektu sú zapojené dve fakulty. Ekonomická fakulta a fakulta umení. Ja tu zastupujem fakultu umení Technickej univerzity v Košiciach. Technická univerzita má 9 fakult, z toho dve participujú na tomto projekte. Naša fakulta má 3 katedry, alebo teda 4 katedry, katedru architektúry urbanizmu, katedru dizajnu, katedru výtvarných umenia intermedií, plus katedru teórie a dejin umenia. Všetky katedry sa zapoja do tohto projektu. Sú to také tri hlavné oblasti. Oblasť číslo 1 sú intervencie do verejného priestoru a v zápätí nejaké monitorovanie reakcií na tieto intervencie. Druhá vec je spracovávanie dát a je to tzv. Centrum pokročilých vizualizácií, kde dominantne bude zapojená katedra dizajnu a katedra výtvarných umení. A potom sú to nové mediálne intervencie vo verejnom priestore, a teda aj v interiéroch, galérii a podobne. Viaže sa to na pripravovaný ateliér nových médií, ktorý by vlastne bol taký ťažiskový v tomto projekte a trošku aj naväzuje na ten projekt UNESCO Creative City of Media Art. Medzi tým rozpracované ďalšie projekty, máme prípadný spoločný projekt s vysokým učením technickým v Brne, Urban and Art Applied Studies. Je to v podstate niečo také, čo sa naväzuje tiež ideou na tieto naše aktivity, ktoré tu pripravujeme. Do tohto projektu bude zapojených teda okrem základného stafu, ktorý teda bude zazmluvnený v tomto projekte, budú teda do tohto aj študenti a ďalší pedagógovia našej fakulty a predpokladáme, že už na jar budete vidieť nejaké naše reakcie, ktoré prebehnú v meste. Technická univerzita v Košiciach má veľmi zaujímavý profil, lebo je vnímaná cez to slovo technická, ale zároveň má dve fakulty, ktoré sa trošku odlišujú a jedna je fakulta umení a druhá je ekonomická fakulta a si myslím, že kvôli tomu si Technická univerzita zaslúži názov univerzita. A ukázalo sa, že vlastne tieto dve spomínané fakulty častokrát majú veľmi k sebe blízko, totiž obidve majú záujem o mesto, región a rozvoj. A preto vlastne je veľmi prirodzené, že tieto dve fakulty sa spájajú v práci na tomto
projekte UIA Košice 2.0. Ja zastupujem ekonomickú fakultu a táto fakulta má 5 katedier a jedna sa zaoberá presne témou urbánneho a regionálneho rozvoja a to je katedra regionálnych vied a manažmentu. A tie témy, ktorým my sa venujeme, sú veľa o kvalite života, o mestskom rozvoji, o regionálnom rozvoji a veľmi sa zaujímame aj témou governance a v rámci toho témou dobrého spravovania, a to je participácie, transparentnosti a zodpovednosti voči občanom. A sme veľmi rádi, že môžeme spolupracovať so subjektami, ktoré sú v partnerstve v tomto projekte a tak povediac v teréne. A my okrem toho dlhodobo pociťujeme záujem o veľké dáta, o otváranie rôznych typov dát o meste a ich spracovanie, kde narážame trošku na problém toho, že neexistuje vlastne taký profil absolventa vysokej školy, ktorý by presne vedel s týmito dátami pracovať. S tými big data je to trošku jak s Kolombovou manželkou, že všetci o nich rozprávajú, ale ešte ich nikto nevidel. A tuto malo by vzniknúť taký priestor v rámci projektu, kde sa stretávajú ľudia z kultúry, z kreatívnych odvetví, z univerzít a z firiem, ktoré pracujú s dátami, aby vlastne vznikol aj nový študijný program na druhom stupni, ktorý by mal vlastne vo svojom strede nielen teda good governance a témy mestského a urbánneho rozvoja, ale zároveň veľkú prácu s dátami. Takže chceme, aby vznikol v takejto vzájomnej spolupráci taký profil absolventa, aby sme pripravili taký študijný program na akreditáciu, ktorý obsahuje významne témy zbierania dát, spracovania dát, ale nie len spracovania analýzy, ale zároveň aj vizualizácie dát. A o toho si sľubujeme veľmi veľa práve v spolupráci s fakultou umení a s Creative Industry Košice. Civitta je jednou z popredných poradenských firiem so silným zastúpením vo východnej Európe a pobaltských štátoch. Poradenské služby a projekty často presahujú hranice fyzického pôsobenia firmy. Flexibilita tímu a otvorenosť medzinárodným trhom prispeli k úspešnému ukončeniu viac ako 1000 projektov v spolupráci s klientmi z viac ako 40 krajín naprieč Európou, Áziou a Afrikou. Civitta je partnerom z podnikateľskej sféry. Podtitul Urban Innovative Actions je Mestské laboratórium Európy. Je to nástroj pre podporu inovatívnych projektov z miest po celej Európe so šialenou konkurenciou. Podporuje pilotovanie a testovanie nových riešení, ktoré ešte nikde na svete neboli implementované. Košice uspeli v konkurencii stoviek miest a dostali sa tak do tejto exkluzívnej spoločnosti ako dosiaľ jediné slovenské mesto. Na procese prípravy projektu sme spolupracovali s Creative Industry Košice a ten proces bol veľmi zdlhavý, extrémne náročný so zapojením všetkých 8 partnerov a s pravidelnými konzultáciami. Ale zároveň musíme povedať, že ten proces bol férový, transparentný, s tromi úrovňami hodnotenia. Administratívnou, strategickou a operatívnou. Význam projektu je obrovský nielen pre Košice, ale aj pre celé Slovensko. Je to dôkaz, že aj mesto Košice vie uspieť v európskom meradle a vie navrhnúť inovatívny až disruptívny projekt, ktorý zaujme špičkových hodnotiteľov. Zároveň tento projekt musí byť využiteľný a transferovateľný aj na iné európske mestá. Je to dôkaz, inšpirácia pre iné slovenské mestá, aby sa nebáli ambicióznych projektov, ak sú správne uchopené, majú potenciál uspieť aj v obrovskej konkurencii. Projekt má potenciál transformovať Košice. Napríklad cez vtiahnutie občanov do rozhodovacieho procesu a cez podporu začínajúcich inovátorov v Košiciach prostredníctvom Proof of Concept programu alebo Startup akceleračného programu. A tieto programy nielen podporia vznikajúce firmy, ale tiež pomôžu prepojiť kreatívny priemysel s tradičnejšími odvetviami v Košiciach. A toto je aj úloha Civitty v projekte. Ako poradenskej spoločnosti v oblasti inovácií, ako inovačného hubu, poskytovať systematickú podporu inovátorov, pomáhať ich prepájať na zákazníkov a partnerov a asistovať pri riešení verejných výziev inovatívnym spôsobom. A my sme radi, že najbližšie mesiace a roky budeme v srdci tohto projektu a pomôžeme z Košíc urobiť kreatívne a startupové mesto. Ďalšími partnermi projektu sú... Klaster Košice IT Valley zohráva dôležitú úlohu vo vývoji IT odvetvia na východnom Slovensku.
Združenie bolo založené v roku 2007 ako spoločná iniciatíva vzdelávacích inštitúcií, štátnej správy a popredných IT spoločností. V roku 2012 sa združenie pretransformovalo na klaster. V roku 2015 bol klaster certifikovaný na Cluster Management Excellence Label Gold ako prvý v Strednej Európe a je jedným z troch certifikovaných klastrov v oblasti informačných a komunikačných technológií. V roku 2020 sa mu tento certifikát podarilo opäť získať. V súčasnosti má 55 členov. Zástupcom podnikateľskej sféry je spoločnosť ANTIK Telecom, ktorá od roku 1999 neustále pracuje na nových a vylepšených službách. Prevádzkuje vlastnú sieť, prostredníctvom ktorej poskytuje telekomunikačné služby, optické a bezdrôtové pripojenie k internetu, telefonovanie, satelitnú aj IP televíziu. Laboratórium spoločnosti ANTIK Telecom sa zaoberá výskumom a vývojom technológií pre digitálne spracovanie obrazu, ako aj iných technológií pre telekomunikačný priemysel. Sesterská spoločnosť ANTIK Technology sa venuje vývoju, výrobe a distribúcii high-tech zariadení pre digitálnu televíziu, ktoré využívajú operátori na štyroch kontinentoch. Východné pobrežie sa do sídiel a miest snaží priniesť mestský charakter. Či už vo forme prezentácie, prednášok, workshopov, festivalov, koncertov, platní, knižiek, filmov, webov, verejných intervencií, mestskej hry alebo len bicyklovania. Pripravili viac ako 130 akcií, podujatí a projektov. Tretí sektor zastupuje v projekte občianske združenie Východné pobrežie. ASBIS SK je najväčším distribútorom informačných a telekomunikačných technológií a taktiež najväčším IT distribútorom s pridanou hodnotou VAD, Value Add Distribútor na Slovensku. Spoločnosť spolupracuje so všetkými významnými svetovými výrobcami v oblasti IT, ako napríklad Asus, Dell, Asset, Hewitt Packard, IBM, Intel, Lenovo, LG, Microsoft, Samsung a ďalšie. ASBIS SK je v projekte Košice 2.0 partnerom z podnikateľskej sféry. A ako sa môžu do projektu občania zapojiť? Pre projekt je veľmi dôležité, aby sa do ňoho občania zapájali. Na to, alebo akým spôsobom sa občania s projektom stretnú, alebo sa do ňoho môžu zapojiť, je možné odpovedať, že jednak je to vo verejnom priestore prostredníctvom umeleckých inštalácií, je to účasť na dotazníkových prieskumoch, je to účasť na fokusových skupinách, kedy chceme vytvárať nové služby a potrebujeme spätnú väzbu od občanov. Je to možnosť zapájať sa do vzdelávacích aktivít, do workshopov, a prísť a využiť Fab Lab, a stať sa súčasťou komunity, prípadne ak má občan alebo obyvateľ mesta ambíciu robiť niečo v kreatívnom priemysle, pracovať s datami, stať sa súčasťou startupovej komunity, tak v podstate centrum alebo ten priestor, ktorý v rámci projektu vznikne, je určený práve na to. Budú v rámci projektu realizované meetupy alebo stretnutia komunitné, kde sa budú preberať rôzne témy, ktoré súvisia s mestským rozvojom, súvisia s podnikaním, súvisia s kreatívnym priemyslom a súvisia vlastne s občianskou angažovanosťou a nejakým spôsobom, ako občania môžu prispieť k tomu, aby sa v meste lepšie žilo.